Takže Marku, máme za sebou generálku, porážka 1-3, asi to byl zápas dvou poločasu. Tak pravda to je, pretože prvý polčas sme viedli 1-0 a výsledkovo to bolo v poriadku, herne samozrejme boli tam nejaké chyby, ale to budú stále a ten výsledok bol potešujúci, vyhrali sme 1-0, no druhý polčas sme rýchlo inkasovali ten prvý gól, to možno som bol, som, nie že možno, ale určite som mal v tom aj ja prsty, takže to ma mrzí a nakoniec sme prehrali. Čo nás neteší, ale hovorím, je to stále, ale mne že len stále, je to generálka, my máme jasný cieľ, potrebujeme sa v lige zachrániť a verím, že sa nám to podarí a že tých chyb bude v lige minimálne. Ty ses tady vrátil na stadion, byl starý kapitánem, teďka si měl kapitánskou pásku i za náš tým, takže s jakými pocity si se vrátil? Tak s pocitami určite som sa tešil do Trnavy, pretože niečo som tu odohral 3,5 roka, bol som tu kapitán, ľudia ma tu mali radi, takže na Trnavu spomínam a stále budem spomínať, čo nikdy som sa netajil tým, že je to klub, ktorý mi najviac prirastol k srdcu a uvidíme v budúcnosti, možno, že sa ešte raz stretneme, ale hovorím to, predbieham, ja som sa tešil a škoda, že sme prehrali, ale príjemné pre hráča, keď cíti, že ho tu ľudia majú radi. Ty jsi nezapomněl, fanoušci nezapomněli, vlastně, když jsi střídal nějakých 15 minut před koncem, tak tě vyprovodili velkým potleskem, takže to asi tě muselo potěšit a zahřát na srdíčku. Tak to by potěšilo každého hráče. Samozřejmě já vím, že jsem byl v Trnavě obľúbený, ale mal jsem aj neprajníkov, to je normálna věc, ale když jde člověk dole po dvoch rokoch, si lidé na něho vzpomenu, tak ho to potěší a já jsem velmi rád a vděčný fanoušikům Trnavy. A prajem jim, aby na konci sezóny oslavovali titul. Každopádně teda dorazili i naši fanoušci, kteří ti taky zatleskali. Celkem dálka tady do Trnavy z Karviné, takže i asi i pro ně poklona. Jasné, klobuk dole před nimi, že přišli, hovorím, není to 20 ani 50 kilometrov, takže je to slušná dálka. Teší každé mužstvo, aj nás teší, že naši fanúškovia prišli. Škoda, že sme prehrali 3-1, ale hovorím, budeme sa snažiť v lige ich potešiť a na konci sezóny budeme radi, keď spolu budeme oslavovať záchranu. Hej, hej, Karviná, skvělý fotbal hraje. Hej, hej, Karviná, srdci si...